Dnes si predstavíme 4 modely vozidiel určené do mestského prostredia. Táto kategória vyniká nízkou hmotnosťou, kompaktnosťou a manévrovateľnosťou v úzkých uličkách mesta. Chromované obruče s vylepšeným gripom a prenosom energie z rúk na chodník. Nízkoprofilové vzduchom plnené pneumatiky pre lepšiu trakciu a komfort na nerovnom povrchu. Hráfiky z vysokokvalitnej zliatiny pre ultraľahkú konštrukciu. Špičková manévrovateľnosť v úzkých priestoroch mesta. Reflexné prvky pre lepšiu viditeľnosť a bezpečnosť v chodníkovej premávke. Manuálny pohon na zadné kolesá bez použitia prevodovky. Odľahčený výplet pre maximálne efektívne využitie energie. Batožinový priestor s veľkosťou 2,5 litra s dostatkom miesta na všetko nevyhnutné príslušenstvo. Nezávislé zavesenie kolies s integrovanými ložiskami v nábojoch. Opierka na nohy pre zvýšenie komfortu a bezpečnosti vodiča. Podsvietený podvozok zlepšujúci viditeľnosť a vzhľad vozidla. Dvojbodový bezpečnostný pás pre dokonalú stabilitu a bezpečnosť pri rýchlych prejazdoch zákrut. Dizajnové custom doplnky podčiarkujúce individuálnu osobnosť vodiča sú už len príjemnou bodkou na záver. A prečo vzniklo toto video? Pretože jazdiť na vozíku je rovnako normálne ako chodiť pešo, na skateboarde alebo kolobežke. Záleží len od uhla pohľadu. Nikto si nezaslúži odsudzovanie, opovrhovanie ani výsmech. Rešpektujme sa, pomáhajme si a vytvorme si spolu lepší svet. Buďme rovnako rozdielni.